Dva mesiace prázdninového oddychu skončili a opäť je čas oprášiť školské tašky. V pondelok 2. septembra sa pre všetkých žiakov a študentov začal nový školský rok. Na základnej škole Bernolákova v Hlíči privítala všetkých žiakov, pedagógov a rodičov riaditeľka Renáta Kráčovič-Studeničová a za mesto Hlíč aj primátor Zdenko Čambal. Odpočinuli, zrelaxovali a načerpali ste nové sily a tešíte sa do školy. Vždy, keď sem prídem tento deň, tak proste v myšlienkách sa nenávratne vrátim do toho roku 68, keď som tu stál takto ako vy a ja. Sa mne nechce veriť, že tých vyše 5-10 ročí neskutočne ubehlo. A samozrejme, keď tu stojím, tak vidím aj tých prvých svojich kantorov, pani učiteľky, učiteľov, ktorí ma učili čítať, písať, spoznávať svet. Veľmi rád by som sa s nimi dnes porozprával. No nejde to. Taký je kolobeh života. Takže aj ja vám želám, aby ste takto za pár rokov si na tých svojich učiteľov, učiteľky, riaditeľa, riaditeľku spomenuli s radosťou a hrdosťou a boli hrdí vždy na tú svoju prvú alma mater. Základná škola Bernolákova oslávila minulý rok 70. výročie svojho založenia a aj v súčasnosti má svojim žiakom stále čo ponúknuť. Cez letné prázdniny naša škola žila pracovným ruchom, vymalovali sme niektoré triedy, vymenili sme interiérové dvere v triedách na druhom poschodí hlavnej budovy, dokončili sme elektroinštaláciu, kabeláž, ktorá vlastne už pokračuje 4 roky, takže v tomto roku sme ju dokončili. Ďalej sme dokončili kabeláž internetovej siete a v neposlednom rade sme uskutočnili taký ozdravný rez niektorých stromov na školskom dvore kvôli bezpečnosti detí. V našej škole prvýkrát zasadne 67 prváčikov a budú rozdelení do troch tried. Celkový počet žiakov našej školy v tomto školskom roku by mal byť okolo 550 žiakov. Od 1.9. posilníme školský podporný tím o pozíciu školského psychológa, ktorý bude nápomocný vo vyučovacom procese nielen pre žiakov, učiteľov, rodičov, ale aj vychovávateľov. Chceme pokračovať v aktivitách, ktoré sme uskutočňovali v minulých rokoch, čiže budeme realizovať chemickú rozprávku, rôzne projektové dni. Vianočný koncert chceme nacvičiť pre žiakov z materskej školy a pre rodičov. A takú novinku chceme nájsť v tomto školskom roku talent školy. Čiže bude to nejaká veľká súťaž, ktorá bude vyhodnotená niekedy koncom školského roka. Žiaci s učiteľmi sa zhromaždili aj na školskom dvore základnej školy Školská, kde taktiež prebehlo slávnostné otvorenie školského roka. Na úvod programu sa predstavili so svojimi vystúpeniami žiaci školy a úspešný školský rok zaželal prítomným riaditeľ Román Švec spoločne s predstaviteľmi mesta. Deviatakom želám, aby si našli a vybrali tú správnu školu a v nej zúročili všetko to, čo sa tu na základnej škole, na novej škole naučili. A vám, milí prváčikovia, želám, aby ste vstúpili do toho svojho nového obdobia, školského obdobia, tou správnou nohou, aby rodičia boli s vami trpezliví. Viem, že niekedy je to cez slzy, ale za pár rokov s úsmevom na to budete spomínať. No a teším sa na vaše imatrikulácie a na ten program, ktorý si nachystáte. Aj kolektív pedagogických a nepedagogických zamestnancov na čele s riaditeľom základnej školy Školská sa môže pochváliť na začiatok školského roka s niekoľkými novinkami. Musím povedať, že nám v tomto školskom roku končí povinnú školskú dochádzku 43 deviatakov a naopak v septembri vlastne prídu alebo zasadnú do lavíc zasadne 49 prváčikov a ďalších 6 nových žiakov do iných ročníkov. Počas prázdnin sme
realizovali obnovu spojovacej chodby z budovy školy do telocvične. To bola jedna taká vec. Poďalšie sme zabezpečili už didaktickou technikou všetky triedy na našej škole, čím toto máme zabezpečené na 100%. No a taká náročnejšia úprava bola výmena stupačky sociálneho zariadenia, čím vlastne chceme predchádzať takému havarijnému stavu. Pod riaditeľstvo našej školy patrí aj riadenie školskej jedálne. Tu nám bolo veľmi veľa takých nových úprav. Jednak sme zabezpečili technologické zariadenie nové. Po druhé, prešlo vymalovanie tej kuchyne aj jedálne, čo nám vyplýva aj z hygienických teda takých predpisov. No a v pláne teraz je príprava obnovy vzduchotechniky a bol by som rád, keby sa nám to do konca kalendárneho roka podarilo zrealizovať. Poslednou novinkou, čo sa týka školskej jedálne, je, že zákonní zástupcovia detí budú mať možnosť od septembra odhlasovať svoje deti zo stravy cez portál Jedálen 2, o čom sú všetci informovaní pri odovzdávaní prihlášok do školskej jedálne. Svoje brány otvorila aj spojená škola. Riaditeľ Jaroslav Kráčovič na úvod pozdravil všetkých študentov, pedagógov, majstrov odborného výcviku, ale aj prvákov, ktorí začínajú štúdium na strednej škole či tohtoročných maturantov. Veľa energie a trpezlivosti do nadchádzajúcich mesiacov prišiel zaželať aj primátor. Dovolte mi, aby som vás nielen mene svojom vedenia mesta, ale aj zraďovateľa Trnavského samosprávneho kraja, čo najsrdečnejšie pozdravil v deň zahájenia nového školského roku 2024-2025. Teší ma, že sme opäť nadviazali spoluprácu s našou spojenou školou a že tá spolupráca bude mať pozitívny dopad nielen na školu, ale aj na mesto Holíč. Spojená škola, zložená z dvoch organizačných zložiek, má aj tento školský rok pripravené zaujímavé aktivity. V ďalšom školskom roku nás čakajú ešte doťahovať vzdelávací projekt SK Klíma, kde zvyšujeme povedomie našich žiakov, ale aj žiakov základných škôl, čo sa týka environmentálnej oblasti. A ďalej sú to projekty, ktoré pôjdu na rozvoj školy, čo sa týka rekonštrukcií, stolárskych dielní a je tam aj veľký projekt, ktorý sme dohodnutí s Trnavským samosprávnym krajom, že to celé zafinancuje a to je rekonštrukcia hlavnej budovy, hlavne strechy, kde sa bude zateplovať a bude vlastne tým vytvárané lepšie prostredie hlavne v tých letných mesiacoch, ale samozrejme aj v zime. Tým, že máme dve organizačné zložky, tak na organizačnej zložke Jozefa Čabelku budú 4 študijné odbory, na organizačnej zložke dopravy a služieb budú 2 študijné odbory a budú tam otvorené 4 učňovské odbory a ešte bude tam potom v podstate dvojročný odbor pre deti, ktoré si plnia ešte povinnú školskú dochádzku. Plus máme samozrejme aj nejaké nadstavbové štúdium a externé štúdium. A tento rok privítame 132 nových prvákov. Školský rok začal aj na Holíckej materskej škole Lúčky a alokovaných pracoviskách na ulici Josefa Čabelku a Kolárovej ulici. Aj riaditeľka špeciálnej základnej školy Monika Majerská privítala spoločne so zástupcami mesta všetkých žiakov a pedagógov a oboznámila ich s niektorými novinkami. Do školských lavíc špeciálnej školy zasadne tento rok 73 žiakov rozdelených do 13 tried. V špeciálnej základnej škole vzdelávame žiakov s ľahkým mentálnym postihnutím, stredným mentálnym postihnutím a ťažkým mentálnym postihnutím. Posledné 2 roky máme takú novinku, že prijímame už aj žiakov s autizmom a inými pervazívnymi poruchami. V tomto školskom roku máme viacero takých noviniek. Ku koncu minulého školského roka sme dostali dar od Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny Schodoles. Tento Schodoles bude využívaný pre zdravotne znevýhodených žiakov s tielesným postihnutím, čiže bez problémov sa môžu dostaviť aj na prvé poschodie, kde môžu realizovať aktivity s ostatnými žiakmi.
Druhou takou novinkou je, v septembri budeme realizovať miestnosť Snow Zeleň. Je to multisenzorická miestnosť pre žiakov s autizmom, kde budú relaxovať a budú sa ukludňovať v prípade, že by mali nejaké zdravotné problémy. Školy v Holíči teda otvorili svoje brány opäť až do konca júna budúceho roka. Tak ako vždy, je nadchádzajúcich 9 školských mesiacov spojených s mnohými očakávaniami, či sa všetky aktivity a vytýčené ciele podaria splniť. Čo si teda najvyšší predstavitelia jednotlivých holíckych škôl v novom školskom roku želajú? Hlavne, aby sa všetci tešili do školy, nielen teda zamestnanci, ale hlavne deti, žiaci. No a aby sa naučili všetko to, čo sa majú naučiť, každý podľa svojich schopností, možností, aby rozvíjali svoj talent, kumšt a aby robili reprezentáciu nielen našej škole, ale aj mestu Holíč. Želám nám a našim žiakom úspešný školský rok 2024-2025 v úzkej spolupráci s našim zriaďovateľom, mestom Holíč. Aby boli trpezliví, aby mali veľa energie a motivácie z práce s deťmi. Vieme dneska, že tá práca s ľuďmi, aj s mladými ľuďmi, nie je úplne jednoduchá. A ja verím, že ten kolektív, ktorý máme aj na spojenej škole, že sa k tomu postaví čelom a že to zvládne bravúrne a bude produkovať žiakov takých, ktorých si táto spoločnosť predstavuje. Tak zamestnancom, učiteľom určite optimizmus a trpezlivosť, lebo naozaj máme náročnú prácu a žiakom by som zaželala, aby chodili do školy s radosťou a plnili si svoje školské povinnosti v rámci svojich zdravotných možností. Aj my v mene Československej regionálnej televízie želáme všetkým žiakom, študentom, pedagógom a nepedagogickým zamestnancom úspešný školský rok, plný pozitívnych momentov a radosných a nezabudnutelných zážitkov.